Riaditeľ činohry Slovenského národného divadla, režisér Roman Polák, vždy vyčneval zradu. Či už to boli inscenácie Opier v Košickom divadle, éra výrazných martinských úspechov v 80. rokoch, alebo dlhoročná spolupráca s Astorkou. Rezonancie prichádzali aj zo zahraničných festivalov. Rostandovho Sirána si v jeho réžii zahral Milan Lasica. Nezameniteľný rukopis nesie Play Gorky, Coriolanus či Arkádia. Odkedy získal v Edinburgu prvé prestížne ocenenie kritikov denníka Guardian, nasledovali ďalšie z viac ako stovky pestrej palety úspešných titulov. Robiť réžiu znamená uvažovať o živote a o svete, v ktorom žijeme. Práve prácou so svojimi študentami si overujem, či tá metóda, ktorú mám, je zmysluplná a nie je pre mňa krajším pocitom zadozučinenia, keď ročník, ktorý som minulý rok vlastne vypustil do sveta, takže tí poslucháči vlastne samozrejme vo svojich vlastných dimenziách nadväzujú možno na moje myslenie a budú ho prekračovať v živote a to divadlo vlastne pôjde ďalej a to je zmysel pedagogiky. No ak má mať to učenie zmysel, tak je práve o tom tých študentov, ktorí prídu a ktorí sú prijatí, zastaviť v čase, povedať im, že ľudstvo stále existuje v akejsi kontinuite, pretože môžu sa zmeniť technológie, ale to podstatné v človeku, o čom hráme divadlo, pokrytectvo, nenávisť, agresivita na jednej strane, na druhej strane túžba po láske, po harmonii, po porozumení, to sú veci, ktoré sú univerzálne. Ja si pamätám začiatok 70. rokov, každý bol buď básnik, alebo bol kapelník bytový, alebo hrali na gitare, alebo akoby tá kultúra bola súčasťou tých uvoľňujúcich sa rokov po 68. Potom to samozrejme trošku zaniklo do nejakej šedivej normalizácie. Po 68. bola dovolená organizácia Zálesák, kde sme chodili do lesov, hádzali sekerov, nožmi, zlaňovali, učili sa zlaňovať, uzly viazať. No ale potom sa náčelník chcel prestrieľať na západ, tak ujsť z komunistického Československa, tak vlastne celý Zálesák zrušili. Vyrastal som v Novom meste nad Váhom, takže som novomešťan. Môj otec bol pôvodný geológ, takže zakladal stavby ako Liptovskú Máru. Mám starých rodičov, ktorých som nezažil, kde jeden v tom istom režime vlastne bol na ekonomickom výslni, lebo mal fabriku a druhý v podstate v tom istom období zomrel v koncentráku. Takže akýsi taký relativizmus na svet som už získal vlastne týmto rodinným zázemím a preto som sa snažil celý život pozerať na svet z rôznych uhlov pohľadu a chápať každú pravdu, ktorú človek hlása a nebyť fanatikom v nejakom myslení, ale vidieť svet v istej rovnováhe a v rôznych kontrastoch. V takých 13-14 rokov som začal písať poéziu. Takže cez poéziu som sa dostal k divadlu. Na jednej strane to bola poézia a na druhej strane to bol vlastne šport. Takže akoby v tom istom období som začal najskôr skákať do výšky a potom som začal trénovať prekážkový beh. Dostal som sa do širšieho juniorského reprezentačného kádru. A popri tom som písal verše a posielal ich do Nového slova Vojtovi Mihálikovi. Takže vlastne žil som takýmto dvojpolovým životom na gymnáziu v Novom meste. Tak založil som na také PG kluby, kde sa počúvala hudba, ktorá bola mnohokrát zakázaná v tej dobe. Verše sa recitovali. Pozýval som tam divadlo, napríklad Ostrovy ešte s Hudecom Belanom a s Jarom Filipom, alebo Radošincom som pozýval. Takže vlastne už v tej dobe na gymnáziu som vlastne nejakým spôsobom organizoval kultúrny život. Pôvodne som chcel študovať filmovú scenaristiku. V tom roku, keď som išiel na VŠMU, tak to neotvárali filmovú scenaristiku, tak som sa prihlásil na divadelnú režiu a Miloš Pietor, môj pedagóg, ma zobral a stal som sa režisérom.
Môj vývoj vzťahu s hercami, keď som s nimi začal pracovať, prešiel rôznymi peripetiami. Zo začiatku som bol sám neistý, nemal som schopnosť slova. Tedy mi hovorili mnohí, že sa vyjadrujem škrekmi. Behal som po javisku, hádzal sa na zem. Akoby viac tam bolo toho chcenia, kedy som si všetko písal. Hercov nútil, aby si všetko napísali, každú mizanscenu, každý pohľad, okamih. Preceňujete hnady, čo vás bez tak zradia. Vy sa na to spoliehate, že ste ešte mladá? Pár ročkov, o ktoré mám viac, než máte vy. Nezaslúži si vaše pyšné úsmevy. Ja mám také tri uzlové body vo svojom živote. A to bolo to Martinské obdobie, ktoré ma veľmi naučilo, bo tam boli skvelí herci ako pán Vrzala, Vrzalová, Eliška Nosálová, Šulík. Takže tam som zacítil skutočný taký ten divadelný v dobrom slova zmysle smrad. A to ma poznačilo. Bolo pre mňa takým najplodnejším obdobím práve preto, lebo som bol mladý režisér plný akéhosi chtíču niečo dokázať, ukázať, urobiť to inak. V tom období bolo Slovenské divadlo nabité výbornými režisérmi, či ešte robil Budský, Zachár, Haspra robil veľmi dobré inscenácie, Miloš Pietor, skvelé inscenácie, Vajdička, Lubo, nádherné inscenácie, Beďo začal robiť, Ďuro Novota, Blaho Uhlár. Takže to obdobie bolo úplne nabité divadelnou atmosférou, keď sme si chodievali na premiéry, ten život bol plný takého kolektívneho prežívania divadla ako takého, a v tom si nájsť svoje miesto znamenalo byť istým spôsobom nelútostný. A ja som bol nelútostný, mnohokrát herečky plakali po mojich skúškach, bol som agresívny a vlastne vznikli aj inscenácie, ktoré mali v sebe veľkú krutosť a drsnosť v sebe. A v tej dobe teda to pôsobilo istým spôsobom polemicky. Žiadaš milosť? Ja som nikdy nepociťoval nejaký nekompromisný tlak Romana Poláka v tej našej profesii. Vždy to bolo veľmi partnerské a vzácne na Romanovi Polákovi je to, že on rozmýšľa v obrazoch. A to je pre scenografa mimoriadne ideálna kombinácia, že on vie spojiť text, situáciu do obrazu, má o tom predstavu a vie tú predstavu presne sformulovať. To je mimoriadne vzácne pre režiséra. Ďalšie obdobie bola etapa v Astorke. Astorka zase mala v sebe akýsi groteskný štýl. Väčšina tých hercov viac inklinovala ku komédii. Tých 10 rokov, alebo koľko to bolo, v tej Astorke sa to podarilo. Že vlastne z komediánskych hercov vytvoriť tragické postavy, ale s tou svojou ľudskosťou. Takže to bola akoby ďalšia škola. Romana Poláka ja osobne považujem za jednu z najväčších osobností slovenského divadelníctva. Je to v podstate veľmi vzdelaný človek, čiže každá tá spolupráca s ním posúva herca niekam ďalej. Vedel veľmi dobre pracovať s hercom, vedel rozoberať situácie, dokonca bol talent na to, že dokázal vystúpiť aj na javisko a na javisku predohrávať svojim bizarným spôsobom. Roman Polák sa potom neskôr stal dokonca vedúcou osobnosťou nášho divadla Astorka. Dlhé roky tu bol umeleckým šéfom. No a počas jeho umeleckého šéfovania sme spravili množstvo krásnej ruskej klasiky, na ktorú on mal svoj taký patent. V noci po Tajomky Vlachovi cestujeme na Moravu. Odtiaľ sa vrátime na Slovensko a tam začneme náš boj za jeho samostatnosť. Ja v podstate teraz som v Národnom divadle, s ktorým vlastne spolupracujem už od 90. roku. Myslím, že v 90. roku som tam prvýkrát robil Mein Kampf. Takže vlastne to je istá etapa, ktorá sa ako keby nabalovala. Naučil ma ho Tanzmeister. Ale určite by som nezabudol ani na Nitrianske divadlo, kde som urobil pár veľmi pekných inscenácií, alebo na Košické divadlo, alebo na iné divadla. Aj chvíľu verím, a zás neverím.
ako tí, čo sa boja pádeň. Blíži sa, tuším, nová potopa, že sa tak páriky ponáhrajú na Noémov korách. Samozrejme, že každé ocenenie človeka poteší. Takže mám zo pár dosiek, potom nejaké ceny, ale myslím si, že najväčšie ocenenie pre režiséra je vtedy, keď si sadne na svoju inscenáciu do hľadiska spolu s divákmi a má pocit, že s tou inscenáciou nemá nič spoločné. Že to vyzerá prirodzene, že to vyzerá normálne a zrazu zabudnem na to, že som na tom pracoval 2 mesiace, predtým možno pol roka, rok o tom uvažoval, lebo zrazu sa to tam kdesi rozplyne a to dieťa je vlastne narodené a žije vlastným životom. A to je najväčšia odmena pre režiséra. Nie som ten typ režiséra, ktorý by nechal hercov improvizovať a potom z toho vyberať, že čo je najlepšie, aj keď toto je legitímna metóda. Skôr mám určitú konkrétnu predstavu, ktorú chcem, aby tie herci naplnili a potom čakám a hľadám a snažím sa ich inšpirovať, aby ju zobrali za svoju a vlastne ju povýšili a ešte vytvorili z toho niečo, čo ja ako režisér nemôžem vytvoriť, lebo oni do toho dávajú tú svoju ľudskú dušu. To získava krády, ak sa začne škrtiť. Už to nie je lepšie, no. Byť režisérom je istá sloboda. Človek si robí to, čo chce robiť, koľkokrát do roka, koľko má možnosť robiť. A popri tej režie je slobodný, môže si čítať, písať, nasávať trošku život. Ak je popri tom aj riaditeľ činohry, čo je môj prípad, tak samozrejme ten priestor sa zužuje. Ja robím režiu profesionálne 36 rokov. Počas tých rokov som bol niekoľkokrát šéfom v rôznych divadlách, umeleckým šéfom a bol som aj prvýkrát riaditeľ činohry 2 roky. To nepovažujem za úspešné pôsobenie. A preto, keď prišiel Marián Chudovský s tým, že či si to neskúsim ešte raz, tak to bola pre mňa výzva. V mnohých divadlách je zvykom, že na jednej strane 3-4 komédie a potom jeden vážny kus. Našou ambíciou bolo zvýšiť látku. Snažíme sa vlastne akoby ten mainstream posúvať vyššie. Som rád, že na Arkádiu chodia diváci, na Nevestu hôl, alebo na Deulovár, Nevina. To sú všetko náročné hry, takže sa nám podarilo tých divákov, ktorí chodia do činohry, ako keby pozbudiť, aby sa nebáli i vážnejších a závažnejších titulov. Na objednávku divadla vznikli hry písané pre zahraničných režisérov. Na jednej strane vzniknú hry, ktoré budú režirovať zahraniční autori a na druhej strane zase to je ďalšia tá cesta dostať sa do kontextu európskeho. Nie, že my sme si objednali hru od renovovaných autorov európskych, čo zase režirujú naši režiséri. To znamená, že túto sezónu som ja režiroval hru od Petra Esterházyho Mercedes-Benz, ktorú napísal špeciálne na našu objednávku. Keď sa to bude hrať kdekoľvek vo svete, tak tam musí byť napísané, že prvé uvedenie bolo v Bratislave. Takisto rakúsky dramatik Študlar píše hru špeciálne pre nás. S ním sme sa stretli vo Viedni, začali hovoriť o námete s dramaturgom a behom 2 mesiacov bude premiéra. To znamená, že už túto sezónu budeme mať 2 svetové premiéry hier autorov, ktorí v Európe niečo znamenajú. Olina, možno to prežije. Snažím sa divákovi neprispôsobovať, ale ponúkať také živé témy, ktoré si myslím, že ho môžu zaujímať. Ja neviem, Moliéra takmer odsúdili na smrť za Tartufa. Akoby to činoherné divadlo v dejinách vždy prechádzalo istou kritikou, ak nebolo konjunkturálne a vlastne nepochlebovalo momentálnym vládcom. Takže akoby vo vienku činoherného divadla je na jednej strane zabávať a na druhej strane polemizovať so stavom spoločnosti, so stavom ľudského života a hľadať témy, ktoré sú všeľudské. Takže
toto je ten základný pôdory, ktorým sa snažím riadiť aj ako režisér, ale aj v tomto prípade ako riaditeľ. Čo je potešujúce, tak Činohra má naozaj veľmi dobré čísla, čo sa týka návštevnosti aj tržieb. Vždy ma to poteší, keď na náročných hrách, aj keď to nie je natrieskané na 100%, to hľadisko, tí ľudia trieskajú, vstávajú a je cítiť, že pre tých ľudí, ktorí tam vydržali 3,5 hodiny alebo 4, ako je Arkádia, alebo predtým bratia Karamazovci, Anna Karenina a tak ďalej, že to je istý zážitok. Opera je žáner, ktorý je úplne iný ako činohra, pretože tam tie podtexty, ktoré hľadá činoherný režisér spolu s hercami, tak to je v opere dané hudbou. V opere som sa dostal náhodou v Košiciach, kde som bol umeleckým šéfom isté obdobie. Tam som robil Puccinieho Tosku, Mozartovo Dona Giovanniho. Potom v Banskobystrickej štátnej opere som režiroval tri opery, Suchoňovú Krútňavu, Cikerovho Koriolána a Cikerovho Janošika. V tomto Národnom divadle bratislavskom som inscenoval Rossiniho Barbiera zo Sevilly a v Brňanskom Národnom divadle v opere triptych Pucciniho je vlastne 8. môj pokus režírovať operu. Ono sa na Slovensku nehral v celku. To znamená, že všetky tri tie malé opery. Sestra Angelika, Plášť a Žanis Kiki. Hudba je krásna, má v sebe veľa dramatičná u Pucciniho, ale aj lyrické pasáže. Takže je to taká zvláštna skladačka, ktorú režisér v tomto prípade musí z toho vytvoriť niečo, čo by malo na diváka pôsobiť silno. Som pedagog režie a dramaturgie, to znamená, že učím režiu a sú tam aj dramaturgovia. V decembri som získal titul profesora na Janáčkovej akadémie v Brne, takže som zahraničný profesor na Vršom v Bratislave. Náhoda má svoj význam na javisku vtedy, ak to nie je zneužitie náhody, ak to nie je o lascivnosti, ale náhoda má svoj význam vtedy, ak je to nejaký estetický prvok alebo prvok poníženia človeka. Myslím si, že ma vzrušujú ženské postavy svojou komplikovanosťou, neuchopiteľnosťou, mnohokrát nepochopiteľnosťou. A to je vlastne akási 13. komnata, ktorú si myslím, že nikdy v živote nepochopím, ten ženský svet, a preto ma vlastne aj tie ženské postavy v mojich inscenáciách lákajú. Určite si pamätám na jeden moment, keď ma Roman oslovil s Donom Juanom a ja som položil prvú blbú otázku, to bolo v Martinskom divadle, kto bude hrať Dona Juana? A povedal, čo ja viem? A potom zistil, že vlastne Dona Juana nemá, že tak sme sa dohodli na tom, že je tam taká Dona Juana, to je Jana Olhová, tak on, ten Roman to vlastne prepísal celé. Ja mám ako jeden z mála relaxov, ktorý mám, tak to sú detektívky. To si za jeden večer alebo za jeden deň prečítam detektívku a tým sa mi resetuje hlava. Ja sa vám musím priznať k jednej tragickej veci, že ja som v živote nebol na futbale. Ja si pozriem, ak sú majstrovstvá v televízii, ale súčasťou davu fandov, či už futbalu alebo hokeja, som v živote nebol. Napriek tomu, že som bol v mladosti atletom a bol som prekážka, až 300 metrov prekážok som bežal. Vždy som robil individuálne športy, aj režia je individuálny šport, plný prekážok. Neviem, ako rozlišiť vzťah k ženám, že či ja dobíjam, alebo mňa dobíjajú. Vždy som bol celý život introvertný typ, nebol som nejaký veľmi komunikatívny, takže vždy tie vzťahy nejakým spôsobom prišli a nejakým spôsobom odišli. Niektoré zostali. Ale to podstatné, čo mi z toho zostalo, to sú moje deti. Takže mám 4 deti,
Dve sú dospelé, Judita a Rebeka, ktoré užijú svoj samostatný život. Dve, Romanka je siedmačka na základnej škole, Eliška je druháčka. Takže tie deti, to mi zostalo a ja tie deti milujem. Viete, len keď poviete, že milujem deti, tak sú to mnohokrát slová, pretože vy môžete v sebe cítiť lásku, šialene intenzívnu, ale to podstatné je dať to tým deťom v správny čas, v správnom okamihu, či už v situáciách kríz tých detí, alebo úspechov. A práve táto schopnosť dať najavo deťom tú lásku v správnom okamihu, myslím, že to sa mi v živote nevždy podarilo a to je niečo, čo si nesiem ako isté životné zlyhanie. Od otca tie rady boli, ale prišli tak vždy nečakane, keď ja som možno nepotrebovala to v tom danom momente počuť práve od neho. Otec nebol príliš často v tej rodine prítomný, nielen fyzicky alebo psychicky, ale všeobecne. Ale zase o to intenzívnejšie si spomínam, že keď už bol doma, tak sa venoval tým deťom a naozaj sme prešli kusisko Československa po rozvode rodičov, čiže mala som okolo tých 19. My sa sťahovali asi 11 krát a naozaj sme sa poznali, takže on keď chrápal, tak som to počula. A keď mal problém, tak som to vedela. Jeho svet som možno pochopila až po tom, ako sa rozišli s mamou, ako sa zahlbil. Vlastne som v každom tom predstavení videla ten nejaký problém, ktorý práve riešil, alebo s ktorým žil v danom období. No a ja ako čierna ovca rodiny, ja som ten milovník zvierat, s nimi viem komunikovať lepšie ako s ľuďmi veľakrát. Ja si myslím, že som sa podala trošku na otca, síce v inom zmysle, ale naozaj cítim slobodu pri tých zvieratách, tak ako on cíti slobodu, keď môže cez divadlo niečo povedať. Najviac ma očaril Cyrano z Bergeracu a ešte v Astorke. To predstavenie som videla asi 10 krát. A v poslednej dobe karpatský thriller, kde on reaguje na isté spoločenské udalosti a nebojí sa povedať aj nepríjemné veci. Tie jeho inscenácie dosahovali množstvo repríz, veľkú úspešnosť, ale pre mňa osobne to bola hra, ktorá sa volala Kentauri. A to bola jeho vlastná hra, ktorú on napísal ako pôvodnú hru. A dodnes si myslím, že táto hra je jedna z najlepších hier, čo bola napísaná na Slovensku ako slovenského autora, ako divadelná hra. Môj vzťah k hudbe je tak, že mám najradšej ticho. Keď sme vtedy s Marošom Porubiakom ako dramaturgom začali uvažovať o Bálovi, Brechtovom Bálovi, čo bola jeho anarchistická hra, jedna z prvých, čo on sám, Brecht, ako marxista, zakázal publikovať 30 rokov, alebo neviem koľko, po svojej smrti a akurát v tom roku odišiel ten zákaz, tak sa už mohla tá hra inscenovať. Tam sme hľadali, že kto tú hudbu bude robiť, tak prešli sme rôznymi peripetiami, až sme sa nakoniec stretli s Millerom a so Šebanom. Díva sa na nás Boh, nemá asi času. Satani mu zatiaľ jeho stádo pasú. Myslím si, že určite to nebol žiaden komerčný titul. Hrali sme to v Moskve na festivale, v Edinburgu, na Svetovom festivale, vo Vroclavi, v Toruni. Ako prešlo to vlastne v tej dobe tú strednú Európu a malo to teda silný dopad. Bol som, myslím, prvákom na Vršomu a vtedy ma režisér Jano Zeman obsadil vo filmu Citová výchova iné dáši, takže to bola moja najväčšia postava. Nedáša ľudskú lahostajnosť a lekvárové lievance. A tak to bol zároveň také máje intermezzo. Polovica môjho režimného života bola počas komunizmu, takže tamto cestovanie bolo minimálne. Ale potom sa to trošku otvorilo, tak pracovne
som mal možnosť pracovať ako mladý režisér, mladý 32-3 ročný v Chicagu, kde som v 92. režiroval Macbetha, potom asi o 10 rokov v Paríži som režiroval a okrem toho som chodil na rôzne festivály. No, režijnú métu nemám a životnú métu mám vlastne, jak sa to hovorí, skľudniť sa, nájsť vnútorný pokoj, pokúsiť sa prípadne niečo napísať. Prechádza moja životná púť rôznymi etapami, istou krutosťou k hercom a k spolupracovníkom, ale mám pocit, že v posledných období, v posledných rokoch som milý. Bože môj, prepáčte. Pohoda, ešte. Ja tu jedného herca som zničil, tak ďalšiu solistku mňa už tu nemôže nikto púšťať. Možno starobou, alebo s múdrením, alebo s tým, že človek už nemá pocit, že každá nová réžia zmení svet. Ako 15-ročného ma pozvali akoby novomestského gymnaziálneho básnika na besedu SZM. A ja som tu napísal túto báseň. Prečo sa snažíme vstúpiť do dejín? Prečo sa pechoríme vniknúť do lahostajných vedomí tých, ktorí prídu, keď my už dávno nebudeme vedieť, že nie sme? Ja, 99-ročný, muž starý, píšem tieto verše. Mal som vtedy 15 a vlastne ten pocit na začiatku cesty si kladiem teraz, keď mám za sebou tých 36-40 rokov práce v divadle a tak ďalej, že do akej miery to všetko má význam a zmysel.